budeme sa niečo posádkou do samotného východu. Pekné pály, že je rovnomerné. Legendárne lietadlo Spitfire. Pilot Pierre Klosterman, ktorý to opisuje v knihe Veľký cirkus. Spitfire ide na vzlet, dámy a páni. Spitfire v krásnej pozícii, všimnite si to. Je si štíhlosť krídel a tvár krídel, ktorá je charakteristická pre toto lietadlo. Vážení priatelia, 1700 konských síl nad našimi hlavami v premiére na letiskej Slávnici. Lietadlo Spitfire. Dá sa povedať jeden z vrcholov fiestovej leteckej techniky. Letová ukážka ďalej pokračuje. 1700 koní, keď by nabral ten motor. Nízky prielet. Vidíme lietadlo Spitfire znovu. Krásne ladné tvary. K tomuto dodať, radšej sa započúvajme do zvuku motora a do hudby. Nedovolí mi nepripomenúť nevyčísliteľnú hodnotu tohto historického lietadla. Nevyčísliteľná hodnota tohto lietadla u nás v premiére na letisku Slávnici. Ďalej ani nebudeme hovoriť. Spitfire, s ktorým dosiahol bojové úspechy. Krásne ladne prevedené prvky vysokej pilotáže s lietadlom Spitfire tuto nad našimi hlavami. Tvary tohto lietadla sú tak opäť spôsobili Delfinovi, že lietadlo lieta tak, ako vyzerá. Ak je lietadlo pekné, tak pekné lieta. Podotýkam, toto lietadlo je príjemné na riadenie. Nie je to aeroplán, ktorý by vyžadoval nejaké enormné
vlastnosti, aby to proste mohol znášať, aby boli veľké síly doriadené, alebo niečo takéto. Má takéto lietadlo ako spôsob a dáva na ňom lietať pánovia ako majiteľom je člen skupiny Pink Floyd. Muzika ide a krásne lietadlo, muzika ide k sebe. Do tretieho kruhovej zátačky. Pristátie, fantastický zážitok. Pán pilot Daniel Griffith. The shadows loom again, and Jimmy will go to sleep in his arms over the white lips of Dover. Tomorrow, just you wait. Ďakujeme pánu Brúzikovi za prácu a venujeme sa opäť návodu okolo 100 okolo 90 lotovaného.